Dobrý deň, chceli by sme vás upozorniť na nárast podvodných telefonátov, ktoré v poslednej dobe eviduje Polícia Slovenskej republiky a aj telekomunikační operátori. Ide najmä o volania zo zahraničných čísel, často z Rakúska alebo Českej republiky. Tieto hovory sa môžu na prvý pohľad tváriť dôveryhodne. Volajúci sa vydávajú za pracovníkov bank, oficiálnych inštitúcií alebo ponúkajú prácu cez WhatsApp, prípadne rôzne investičné príležitosti. Ich cieľ je však vždy rovnaký: získať od vás osobné údaje alebo peniaze. Preto im neposkytujte osobné údaje. Ide napríklad o vaše meno, adresa, rodné číslo, dátum narodenia, číslo občianskeho preukazu, ale aj e-mail, telefónne číslo, číslo bankového účtu alebo platobnej karty. Tieto údaje sú veľmi cenné. Ak sa dostanú do nesprávnych rúk, môže to viesť nielen k finančnej strate, ale aj k zneužitiu vašej identity. Na čo si teda dať pozor? Nezdvíhajte neznáme alebo podozrivé čísla zo zahraničia, najmä ak ide o automatizovaný hovor. Nikdy neposkytujte osobné údaje cez telefón, WhatsApp ani Telegram. Neinštalujte žiadne aplikácie na pokyn volajúceho, môže ísť o nástroje na vzdialený prístup do vášho zariadenia. Ak ste už údaje alebo peniaze poskytli, čo najskôr kontaktujte svoju banku a nahláste to polícii. Tiež vám odporúčame, aby o toto upozornenie podelili so svojimi kolegami, rodičmi či susedmi. Zdieľajte video, aby sa o týchto podvodoch dozvedelo čo najviac ľudí. Pripomeňte im, že aj obyčajný telefonát môže byť začiatkom podvodu. Spoločne môžeme zabrániť tomu, aby sa podvodníci dostali k citlivým informáciám. Buďme opatrní.